Ahojte, tu som Kryšak a vítam vás už, ak ma pamäť neklame, 6. epizódy z FC4 a nie je to FC Barcelona, je to proste Far Cry, hej. Každopádne, porobil som za kamerou hodne veci, dovolím si povedať, odslobil som tu na tú zvonicu, takže jemne nám tu je vidieť ten, počka, túto sme robili na videu, že? Tak iba túto. Takže viacej som trošku odhalil ten kirát, plus obsadil som toto stanovisko, kvôli tejto misii, čo sa tam spavne, a toto stanovisko kvôli fast travelu na Sabalovú misiu, na ktorú teraz pôjdeme. Ale ešte predtým chcem ísť do výroby, kde som farmil hodne veci, takže najskôr upgradeneme peňaženku, lebo moja už je plná, hej, mám 500 tisíc. Takže hodíme tu kapacitu na milión, 500 tam, no srožec, tak to ešte asi počká. Injekcie od každého druhu, tam sa počítajú, dúfam, že aj tie liečivé, takže to vyrobíme. Môžeme hneď aj ďalší upgrade, ale neviem, či sa to nepoužíva, jo, môžeme. Tak tam dáme ešte aj po 5 injekcií, paráda. Tapírov potrebujeme, to počká. Batoh na návnady, to mám tiež nazbierané, šup to tam. A batoh na muníciu, šup to tam. A ešte môžeme upgradenúť, takže šup to tam. Krása, teraz sme znova trošku vylepšení. Dovednostné body, máme ich 5. Slon není na stealth, hej, musím to povedať, lebo bol som za to totálne zdrbaný, takže slon není na stealth, ale tuto dáme si slonieho žokeja, aby som vám ukázal, ako sa používa stealth mod za pomoci slona. Tak, a dáme, počkaj, kde sú tie healingy? Lečivé injekcie dajú 4 sloty zdravia a zrejme, dobre, dáme tu 4 sloty, aby nám to healovalo a rýchlu regeneráciu. Tak, parádne nám to vyšlo. Jízda na slonovi, jasný, to vie každý predsa. Tak, a ešte tu na tejto bedne, tu predáme toto, konečne sa toho môžem zbaviť. Kúpime muníciu a chcel by som sa asi pozrieť, no, dáme si 5 injekcií, ty krása, to už je vážne hodne toto. A pozrieme sa asi na nejakú novú bouchačku, toto. Začal sa to odomkne ten jednoručný granát, tak sa nemýlim, je to toto. A kampaň alebo zvonice, OK. Toto je ostradovačka, ja by som chcel strašne túto. A to je za ďalšie 4 zvonice. To je preto, že buď ostradovačku, alebo vezeme luk len tak, aby sa nepovedalo, že máme ešte niečo. Čiže keď máme ten voľný slot, tak pri najhoršom kedykoľvek to nahradíme. Vážne ho môžem nafarbiť. Takže potrebujem ešte šípy, tie už máme asi so sebou, že? Takže by som mali mať všetko a môžeme zraziť. Tak. Ozaj. Volal mi Rebre Rana po obsadení tohto stanoviska. Ja vám to teraz niekedy hodím a vidím sa, budem záber z toho telefónu. Just call me Robbie Ray, man. Okay, Robbie Ray. What's this about? Look, we need a face-to-face. I'm sending you my coordinates. Come find me, man. Kde mi povedal vlastne, že chce sa stretnúť. A na mape sa zobrazila táto ikonka. Počkaj, kde je to? Tu. Propagandistické centrum. A je to on? Počkaj, ja teraz nie som si úplne istý, keď tu je... Keď tu je tá hmla, tu je zvonica. Viem, že on je u takého jazera, ale toto už je podľa mňa tá misia pre neho. Ja neviem, kde presne sa nachádza on akožto osoba. Alebo to je on, možno ja fakt neviem. Dobre, ideme na Sabala a dojdeme tam na slonovi, ako najväčší páni. Inak tie sloni sú trošku takto pomaľovaní. To je práve vďaka tomu Uplayu. Neviem, čo to je, niečo so slonami. Že sú takto rôzne zamaľovaní a... Je to celkom sranda, hej. No to má poserty, vole. Tento slon, on zničí všetko. Môžeme si to vyskúšať na názornej ukážke. Čo sa stalo? Prečo to... Dobre. Myslel som, že tí sloni vydržia viacej, uznávam. Ale očividne ho jedna zrážka s autom popravila. A oni sa vracajú po mňa. Ajajajajajajajaj, nechajte ma. Z týchto mieromilovných zvierat, ako je slon, vám ani nepadá koža, aby ste nemali dôvod ich zabíjať. Iba kus mesa, takže tak. No dobré hoši, čo s vami? Jeden. Ešte ďalší dva, ja tu sú, ja viem. Aha, ich tu niečo... zabilo. Ale čo to bolo? To je otázka. Pekný hnev je tu, skontrolujte mapu a hľadajte enemy konvoje. Serpes, oni sa ukážu same.
Tak, počkaj, uhni sloňo, ešte tu nemáme jedného, toto môžem nabiť kvôli jednému náboju. Tak, lootnúť, no dobre. Takže na Slovovie už nejdeme, našťastie nám tu nechali auto. To je milé od nich, oni myslia na nás, tí Pagonoví chlapci. Tak, a cez kopce, poďme. Hej, Rabirej, rána je v rádiu. Ajaj, prešli sme na Pagonové územie, tak sa to zmenilo na propagandistické znielky. To je hodne pekný detail toto. Tak, tu máme Česku. Po tu si zájdem. Počka, to je tu, že? To je nejaké čteníčko. Si môžete katnúť, prohľadať. Ok, strejbrný náhrdelník. Gimme. A sabalem až tú propagandu. Ty to ako nezlepuješ, či... To som jediný, kto to strháva? Tak, fajn. Je, čau, ty tu sedíš takto, hej. Municu, to je čo. Tak, môžeme ísť pokecať. Cobo. Champion returns. Defending that rebel camp saved a lot of lives. You guys put me in a difficult position. Amita would have let our people die, and for what? For intel that we may or may not have needed? The right choice was obvious, brother. It's what your father would have done. That's the golden path. That's the direction we were going before Moen died. That's why I stepped up. Because I knew your father. And I respected his vision. And where does Amita fit into all of this? Look, I'll be the first to give her credit. But you don't need two heads. Not if you want to get work done. That's something your father taught me. You need to learn what drove him, what drives us. Go to the monastery. Hej, Sabal ide získavať informácie s pekne starým spôsobom. Tak, fajn, vidíte, že zlatú stezku vedie Sabal, a to preto, že sme podporili jeho rozhodnutie a nie Amitine. Takýchto rozhodnutí, kde sa vlastne ovplyvní, kto vedie zlatú stezku, tu sú celkom tri, ak sa nemýlim, a Pagnov konvoj je hneď vedľa. Ak pôjde sem, tak na ňo zaútočím. Ale pravdepodobne nepôjde. Kultúrna výmena. Fascinated, kam ide ten prekliatý konvoj? Môžete mi počkaj, mapu mi daj. On pôjde, no mohol, neviem teraz, či ide odo mňa alebo ku mne. Ťažko povedať, chvíľu počkáme. Každopádne, ja si myslím, že lepšie rozhodnutie v tomto prvom, v tejto prvej voľbe, je za Sabala. Pretože zachránime tým nejaké životy a... I am indeed batting for the other team. You more than most should know that there was only ever one woman for me, my boy. Ja, Pagel sa nám ozval a spýtal sa nás, či fandíme Amitinej medovej kundičke alebo Sabalovým rajcovným neviem čím. Každopádne tu na táto modrá oblasť značí, že tu je niekde jalonková maska. Už sme si mohli ukázať, ako to vyzerá. Kolo nej je takáto znielka. Čiže niekde v blízkosti je, ale... Kde je do prdele ju dali, ja presne neviem. To je maska jedného vraha, ktorý tu spáchal nejaký zločin a on si za tým necháva takéto stopy. A vy ich môžete hľadať a získavať za to rôzne odmeny, takže... Takže tak, keď teba ešte lutnem, kde je tá maska prekliatá? Je to niekde v tomto dome, lebo tu počujem ten hluk, počkať. To vyzerá ako on. To je iba, teda nie ako on, ale ako jeho štýl popraví. Každopádne, môžeš ísť z toho okna, dá sa to? Aha, dívajme. Počkaj, tu to niekde počujem nahlas úplne. No tak, kde je tá galungová maska prekliatá? Tak som idiot slepý ja, alebo ona je pekelne schovatá, nie na tom stole? Pod stolom? Ne? Ty vole, moment, kde je tá pondiatá maska, nie je tu nejaká pivnica pod tým kopcom?
Ok, ja som z toho blázon, každopádne by tu mala byť niekde taká maska položená. Keď ju vezmete, tak vám to napíše, že ste zdvihli asi, ja neviem, jednu z 50, alebo koľko ich môže byť. A je to len ďalšia vec, ktorú môžete takto v Kirate voľne zbierať. Ale ja teda fakt netuším, kde... Tu je, mám ju, vidíte, toto je ona. Konečne. Ok, poď. No ale... Aha, ja mám zničiť, ok. Alebo Ečkom, alebo takto. 55 ich tu je. Dve do ďalšej odmeny. Ok. Tak, každopádne my ideme sem, ale po ceste máme zvonicu, tak sa tam stavíme. Nech to tu máme odhalenú minimapu. Fú, aké kvety tu sú na tej palubovke. To je autíčko toto. Ajajajajaj, karmická udalosť. Ok, poďme na to. To bol typek zo zlaté... Nie, nebol. To sú všetko enemáci. Vôbec som nezrazil spojenca. Ne. Tak, to je... Počujete to rádio? To sú vypalovačky, čo tu Pagan púšťa. To je ono, to je normálne ako Imperium. Naľavo máme ďalší modlitebný blínek. Nezajem, srpes. Tak, o chvíľu sme u zvonice. Pohoda. Ej, šerpa ide. Uhni sa, kámo, až ťa nezrazím. Tak, vedel sa sakra leze k tej zvonici. No, bolo by jednoduchšie to tam proste vyšplhať, ale dá sa tam ísť aj autom. Len to je trošku väčšia obchádzka. Tak, sme tu. Paráda. Dobre, ideme si zašplhať. Je, ok, to je civilista, v pohode. Nie všade sú tí vojaci. Záleží, na aké zvonici práve ste. Ale väčšinou tu... Počkaj, tu niekto normálne spí, to je drzosť. Tak... No. Kam teraz je? Tu. Počkať. Hop. No tak, AJ. Paráda. A teď kom... Kudy tu títo battle? A my sa k tomu Sabalovi dneska aj nedostane. No vlastne už sme u neho boli, ale myslím... ...ako na tú misiu. A asi to aj tak spravím, pretože ak viem... Ak teda tuším správne, čo za misiu to je... Tak to bude trošku natiahnuté, no. No dobré. Kadiaľ vyššie sa mám dostať. Ja som asi slepý idiot, ale... Už to vidím. Potom po tej doske musíme prejsť poprkne, pekne ako za čas pirátov. Tak. Bob, Pagan's like. Pagan's life. A teraz, jo, taďal to. Po ďalšej doske, paráda. Ty vole, AJ, ty sa toho nebojíš? Na to, že sa to tu rozpada. Tak, to ďal to. Na rebrík. A sme hore. Či? Ja, vyzerá to tak. Nejaká česka tu není, ale sú tu nejaká munícia, nejaké peniaze. Ten týkak práve sejmu medveďa? Ty krásu. Tak to rešpekt. Á, Hitlerovka je odomknutá, super. Ideme hen tam. Máme tam nejaký odvoz. Počkaj, ja by som chcel ísť k mojemu autu, ale... Jo, je to lano. Okej, poď. Á, tu už máme ďalšiu misiu. Každopádne na to serem. Ja berem toto. Čo tam, s kým tam zase bojujete? Počujem tam nejaké zviera, ale nevidím. Tak, ukáž sa mapa. Derpenová pevnosť, teda Deplurová. Derpen už je mŕtvy, nevadí. Pevnosti sú celkom 4. Tu máme Deplurová, tu máme Norina, tu máme Yuminu a Paganova. To ako... Je tu Pagan a potom traja akoby jeho najvyšší generáli. A každý musí mať svoju pevnosť, inak by to nebolo ono. Tu pevnosť budeme potom aj dobíjať, obsadzovať. To bude zase srandy kopec, no. Už sa na to teším. Tu nám myslím, že sa spánuje gyrokoptera niekde v týchto miestach, alebo taky ne? No, neviem. Dobre. Každopádne k misii samotnej. Toto je tá misia, ktorú ste mohli ovplyvniť tým rozhodnutím, či pôjdete za Sabala, alebo za Amitu.
Ja. Tu na totiž to ide o to, že za Sabala my nevieme nič, takže vás nejdem spoilovať, ale za Amitu by ste dostali informácie, ktoré vám o chvíľku poviem, ale najskôr ideme zistiť, aké tradície tu uctieval náš papa. Sabal tells me you're ready to learn what inspired your father. Banashur, god of gods, sang the world into existence. For that, we give him thanks. We thank the gods for giving us life. Please, take an offering basket. Obietni koš, ideme si zahrať pekne starodávnu starodávny rituál obetín a zvýšiť karmu. No, tak poďme na to. Čo tu máte zaujímavého za zopis, ukáž. Nezaujím. Tak, to je buddhizmus toto. A candle reminds us that growth only comes with a willingness to step beyond our usual boundaries. Áno. Ďalej tu máme čo? Hello, Ajay. Is as tenuous and fleeting as a wisp of sweet smelling smoke. The incense represents our mortality. Hey, Ajay. How you been? Life without emotion is no life at all. But a life controlled by emotion is to be consumed by it. Add the powder. The gods bless us with wisdom, and we collect them in the prayer wheel to purify ourselves from bad thoughts. Spin the wheel. No, to by sme mali. Rituál je dokončený. Každopádne, jo, on si tu ide strašne volkovaním, pretože tu započíta s tým, že neviete, o čo ide a hľadáte tie veci, ale ja, keďže už to mám párkrát dohrané túto hru, tak viem, kam som mal ísť. Sabal speaks highly of you. He asked you be allowed to see this. Yalum, the great demon, resides in all people. He brings false promise and burns hope. The goat dies to keep Yalung asleep and sated. Toto je celkom ako morbidná, brutálna časť. Normálne tu zarezali kozu len preto, že veria v nejakého posadnutého démona a musia mu prinášať takéto obetiny. Však nech zareže seba, idiot hlupý, čo tu ničí zvieratá, teda zabíja. Nevadí. Ideme teda von. Aha, ešte aj zvon nemáme. Zamyslel som sa, čo som videl. Videl som tu chladnokrvné zavraždenie kozy a to si zapamätám. Každopádne, na tento chrám bude teraz spáchaný útok. A kebyže sa rozhodnete ísť za Amitu, tak to sú tie informácie, čo zistíte. Budete vedieť o tomto útoku, takže prejde viacej členov Zlatej stezky a bude jednoduchšia tá obrana. Ale ten útok sa stane tak či tak, čiže to je to, čo som rával, že to nezmení nič. Jediný rozdiel je ten, že sme takto zasabala a ešte zachránili aj členov Zlaté stezky. Ó, už to začína. Už to začína, pane svačina. No dobre, tak sa poďme zastrelať. Ty krása na tú vzdialenosť, to bude o nervy. Každopádne oni to tu budú chcieť bombovať, takže budeme musieť zneškodňovať všetky tie bomby a takéto veci. Headshot, ty kráso, zlana som mu dal headshot. Pekne. Ty, neplenti to tu? To sa nerobí. Tak, tri miesta tu budú stále plentiť a my to musíme udržiavať neodpalené. Uvidíme, či to dáme tak. Využili sme abilitku. Pekne. Hilni sa, krása. Poď. Tak, necháš to. Dobre. Pekne, zlatá stezka, vidím, že to tiež bráni, aspoň na to nie som sám. Ale kebyže o tom... ty krása. Je tu ako zlatá stezka, oni tu majú aj nejakú základňu, ale tam, čo som práve teraz zhynul, on to tam chcel pletnúť do tej základne, tam majú tajnú skrýšu na zbranie, to zistím v budúcnosti. Ale kebyže získate tie informácie, tak tu budete mať väčšiu obranu, čiže to je jediný rozdiel, no. Takže asi toľko k tomu. Okej. Okay. Táto zbraň je strašná na diaľku, ja budem musieť kúpiť niečo lepšie. Tento asi ide plentiť, tak
toho sa postaráme. Paráda. Do poskrejší zbraní. Jojo, hneď sa na to pozriem. Tu ešte zničíme toto, teda zabijeme tohto. Prebijeme toto a ideme. Wow. OK, tam máš nejaký tam molotov. Len tak na to znamenie. Tak, fajn. A hen toho typka by som... Ja, tak to dal na diaľku. Tak, kto ďalší? Pozor na to auto, čo ma minule zrazilo. Op! A bude bum, bude bum. A ešte jeden. Nech to tam vybuchne poriadne. Ten zvuk sa mi páči. Tak, teba, poď. Dobre, tu máme ďalších týpkov. Kam bežia? Počkať, za mnou? Kto je za mnou? Kto ma tu vidí? Dobre, tak musíme bežať naspäť, lebo oni majú donáškovú službu priamo tam, takže počkaj, op. OK, aspoň jeden som tam hodil. Bude boom? Ale nikoho som nezabil. Taký poplašný granát to bol iba. Čo on, kam idú? Počkaj, to sú idioti. Tak, necháš tie dvere na pokoji, kamarát. Dobre. A henty išli plentovať dolu, čo? Počkaj, tu už bežia ďalší, o týchto sa musím postarať. AJ, nehyb toľko s tým. Tak, plentujú nám zatiaľ iba hentam, čiže to je v pohode. To stíhame odraziť. Ajaj, kuleme dva aute. To musíme dať pekne dole, počkať. Dobre, už to začína, hej, tu je to čisté, takže musíme ísť rýchlo defuzovať. Au, tam som nechcel skočiť. Nie, srkne na to, hoši, ja som tam nechcel skočiť. Počkať, nikde je neplentnuté? To sa mi nezdá. Ja už idú. Tak. Neviem čo, pekne ešte auto im odpáliť by to chcelo. Tu navidím ešte jednoho smrda, čo to chce práve teraz plentnúť, áno. Nečakané, kamaráde. Tak. To je mal byť posledný. Ej, a vyzerá to, že je to dokončené. Takže žiadna ťažká obrana, ak nerátam to, že ma tu najskôr zabilo auto. Zrazilo a zabilo. Ale inak je to easy. A k tomu máme ešte zachránených ľudí z Zlatej stezky. A dali sme to aj bez informácií, ktoré by Amita chcela. Takže pohoda. No dobre, vrátime sa naspäť do kláštora. Budeme počúvať aj ďakovnú rozhovor, ďakovnú zmluvu, ktorú... No to je jedno. This is what happens when people abandon religion, Aji. It could have been so much worse. Thank you. Kultúrna výmena, quest dokončený. Ez. Oni si toto potom zatvoria a už sa tam nedostanete, takže si to môžete poslednýkrát užiť, tento kláštor, aký je vnútri. Karma, jasne, ja chápem, blablabla. Sabal, the army attacked the monastery, but I drove them off. Thank you to you with their brother. That place is a symbol for our people. They need to see stability. Your father understood that. He could have used more men like you in the war. Yeah. To mi je jasné. A misia pre Loginusa tu na v tých kopcoch. Tam sa ide... On nás potom vezme do Tatier, ak sa... Nie, do Tatier. Ty vole, do Himalají, ak sa nemýlim, ale... Tam sa ide cez tento kláštor, čiže ja by som asi najradšej... Ty vole, tu je aut. Ja by som najradšej... No, pôjdeme rovno tam, lebo tu je takto pekne tá cesta. Čiže musíme ísť touto ropou. Tak, a požičame si jedno auto. Tu na od chlapcov, čo už ho nebudú potrebovať. Lebo tak nejako čuchajú fialky od spodu. Tak, a jedeme. Vypalovačky rebrej rana, to je on čo. Paráda, počkať, ale... Jo, dobre, nevidím zrovna... tú cestu najlepšie, takže sa to ťažko odhaduje. Wow. OK. Čo to robí tento? Ups. Sorry. To bol ten zlý človek. Dobre, tak inak. Poď, AJ. Zmestite tam to auto. Poď. To nečakal. Jak to, že ešte žije, to neviem, ale ideme ďalej. Ej, ten mi tu strieľa do kum. Zlatá seska, uhnite sa, chlapci. Tak, čo som tu našiel za chrám? Kaš? To je, neviem, že tu je. Vole, zabite ho už konečne. Kto ho furt... Á.
Je baterčičku AJ má, keď sa chce, tak sa chce. Počkať, tu je denník Mahona Gaila, našeho papa. Ale kde presne? To je na tom stole, čo? Kadeľ sa tam leze. Je tu sú ako schody, poviem hneď. Ja si vezmem. Tak a môžeme odísť. S kým sa tu zase vykušujete? Čo máte za problém? Ježiš, to neviete zabiť toho idiota jedného. Počkať. Ja mám plán. Ja mám totiž to plán. Tak, toto si požičiam. Oho, aha, on už je mŕtvy. Tak nič. Ideme do auta. A keď sa ide za loginom? Počkať, to je nejako teda. Teraz to pôjde cez tie kopce, čo? Uhnite, ty vole. Jo, tadiaľ to. Toto hľadám. Tak, zahákni sa. AJ, paráda. Ten si tiež vie vybrať výborné miesta na stanovačku, ten Loginus. Ale výhľad je tam skvelý, tomu musím uznať. A zlatú stresku dole práve napadol nejaký ten vták. Ale serpés, oni sa hádam vedia postarať o seba. Tak. No. A ideme po chodničku. Tu nás sa spawnujú jaci, ak sa nemýlim. A my čirov náhodou potrebujeme nejakú tú jačiu kožu. Takže by sme mohli skúsiť aspoň jedného zabiť. Uvidíme, ako nám to pôjde. A schválne skúsim lukom a kudlami, hej. Nech z toho máme dvojnásobok. Počkaj, nebývali tu tí jaci? Niekde tu budú, to som si istý. Toto je tá hlavná cesta, že? Tadiaľ som chcel prísť, ale nejako som sa za... Myslím, že ten Loginus tam má jedného jaka, ale to je ochočený, takže toho necháme na pokoji. A jo, on tu má ten stan, že? Ak sa nemýl... Jep, jep, jep. A tu na niekde, není tu nejaký otáznik? Pri ňom. Mhm. Tak nic. Fakt tu nie sú tí jaci, ja neviem prečo som mal v hlave zakorenené, že sa tu spawnujú. Aj keď možno, hej, ja zrovna tu nie sú, neviem. Tak, tomu lutnem. Tomu lutnem. Bielý kvet. Zarujem ti bielý kvet. Ja, on tu má buginúť, viete sa. No parádny stan si tu postavil. Hotové lavičky, však on tu môže dávať takú kázeň. Á, brokovnica. S tým sme ešte nehrali gimme gimme na miesto luku. Fajn. Je to super, mám takto ten tretí slot voľný a strieda tie zbranie. Aha, myš. Každopádne na dnes to už by všetko. Na budúce idem rovno na Logina, ktorý nás vezme na snežnú túru do tá... Neviem prečo to furt volám Tatry. Do Himalají, takže uvidíme. V popisku podľa všetko dôležité. My sa vidíme niekedy na budúce. A zatiaľ. Ahoj.